Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na trošku iný štýl videa, ale pevne dúfam, že vás aj tieto zaujímavosti budú baviť. Milujem zvieratá, tak ma napadlo, že urobím takú nejakú minisériu zvieracej ríši. Každá časť by patrila inému zvieraťu a určite sa dozviete niečo nové, čo ste napríklad ešte nevedeli. Ja verím, že vás to bude baviť rovnako ako mňa. Kľudne mi môžete napísať do komentára, aké zviera by ste chceli vidieť na budúce. A nebojte sa, tajomné prípady, záhadné zmiznutia, krímy budú pokračovať. Dnes som si ale vybrala špeciálneho tvora, a to kosatku dravu. Kosatka drava, latinský Orcinus orca, u nás je tiež veľmi známy názov aj veľryba zabijak. Patrí medzi najznámejšie a najobdivovanejšie morské cicavce. Je to najväčší zástupca z čelade delfínovitých, hoci svojím vzhľadom pôsobí skôr ako veľryba, ale nepatrí medzi veľryby. Vďaka svojej sile, inteligencii a loveckým schopnostiam sa považuje za vrcholového predátora oceánov. Kosatka má typické čierno-biele sfarbenie, ktoré jej pomáha pri love. Zo spodu je biela, čo splýva so svetlom z hladiny, a zhora je čierna, aby ju zhora nevidela korisť. Dospelé samce dosahujú do 8 až 9 metrov a vážia okolo 10 tón. Samice sú menšie, dosahujú dĺžku okolo 6 až 7 metrov a vážia v priemere 5 tón. Najnápadnejšia je chrbtová plutva. U samcov môže byť vysoká až 1,8 metra, zatiaľ čo u samíc len okolo 90 cm. Kosatka má 46 až 56 zubov. Každý je dlhý približne 10 cm a sú dokonale prispôsobené na chytanie a trhanie koristi. Kosatky žijú v skupinách nazývaných rodiny alebo kmene, ktoré môžu mať od 5 až do 40 jedincov. Ich systém spoločenských skupín je veľmi zložitý. Základom je však materská línia. Tieto skupiny vedie staršia samica, čiže matka rodu, ktorá si pamätá miesta s potravou, migračné trasy a nebezpečné oblasti a ich potomkov. Synovia a dcéry, čiže matky rodu, sa pripájajú do materskej línie a takisto ďalší potomkovia, ktorí takto vytvárajú tzv. Rodinný strom. Keďže kosatky sa vyznačujú dlhovekosťou, nie je neobvyklé, že v jednej línii sa nachádza aj 4-5 generácií. Jednotlivci sa oddelujú od týchto skupín iba na niekoľko hodín s cieľom buď páriť sa alebo zhaňať potravu. Nebolo zaznamenané žiadne trvalé oddelenie jedinca z jeho materskej línie. Priemerná veľkosť materskej línie zaznamenaná v severovýchodnom Pacifiku bola 9 zvierat. Materské línie majú tendenciu združovať sa s niekoľkými inými materskými líniami, s ktorými vytvárajú stádo, skladajúce sa v priemere z 18 zvierat. Kosatky medzi sebou neustále komunikujú pomocou zvukov, cvakania, pískania. Každý kmeň má svoj vlastný dialekt, podobne ako ľudia majú rôzne jazyky. Keď sa kosatky spoja do stáda, majú rovnaký dialekt. Na rozdiel od materských línií sa stáda s cieľom hľadať potravu v priebehu dní alebo týždňov rozpadajú a znova spájajú. Najväčšie zaznamenané stádo malo 49 zvierat. Ďalšou úrovňou skupiny je klan. Klan sa skladá zo stád, ktoré majú podobný dialekt. Príbuzenstvo medzi stádami obsahujú časti rodín so spoločným predkom na materskej strane. Zaujímavé je, že niektoré skupiny majú dokonca vlastnú kultúru. Používajú špecifické techniky lovu a tie sa učia z generácie na generáciu. Denná aktivita kosatiek je zvyčajne rozdelená do 4 aktivít. Lov, cestovanie, odpočinok a spoločenský život. Vo vzájomnom kontakte prejavujú kosatky veľkú mieru entuziazmu. Predvádzajú širokú škálu dvíhania sa a výskokov nad vodu, pozorovacích skokov, úderov chvosta do vody a státie na hlave. Vo všetkých samčích skupinách sa jednotliví členovia často dotýkajú s soporenými penismi. Nie je známe, či sú tieto dotyky súčasťou nejakej hry alebo vyjadrením dominancie. Kosatky sú mimoriadne šikovné lovkyne. Jednotlivé populácie prejavujú tendencie ku špecializácii na určitý typ potravy a ignorujú ostatné možné druhy koristi. Napríklad určité časti populácie v Norsku a Grónsku sa špecializujú na slede a sledujú každý rok ich jesennú migračnú cestu k norskému pobrežiu. Iné populácie v oblasti lovia tulene. Kosatky sú jedinými cicavcami s takouto potravinovou rôznorodosťou. Ich potrava závisí od prostredia. V arktických oblastiach lovia tulene, tučniaky a ryby. V teplejších moriach útočia aj na žraloky a malé veľryby. Dokonca dokážu zabiť aj veľrybu sivú alebo modrú, ak lovia v skupine. Kosatka je jediným členom radu veľryb pravidelne sa živiacim inými veľrybami. Často lovia oveľa väčšie ryby, ako sú oni sami. Napríklad vráskavec malý, vráskavec sivý,
vráskavec myšok a tak ďalej. Najväčšou zaujímavosťou je, že dokážu uloviť aj mláďatá vráskavca obrovského. Kosatky lovia spolu ako tím. Presne si rozdeľujú úlohy, podobne ako vlci. Niektoré jedince korisť naháňajú, iné ju zablokujú z druhej strany. Obzvlášť veľmi zaujímavý je prípad, kedy lovia mláďatá vráskavca obrovského, vtedy vlastne skupina kosatiek premôže mladého vráskavca tým, že ho spolu s jeho matkou prenasledujú, až kým ho unavia. Alebo sa kosatky rozhodnú oddeliť pár a obklopiť mladú veľrybu. Po prípade zabrániť jej v návrate na povrch mora. To znamená, že sa nemôže nadýchnuť. Len čo sa veľryba utopí, kosatkám už nič nebráni na to, aby sa vlastne nasýtili mäsom. Avšak kosatky sú špeciálne. Niekedy žerú bez toho, aby svoju korisť zabili. Používajú to hlavne pri veľkých veľrybách a volá sa to spásanie mäsa. Kosatka rýchlo pripláva k veľrybe, zahryzne sa do nej a potom okamžite utečie aj s kusiskom mäsa v papuli. Obrovská veľryba nezahynie, zo zranenia sa časom spamätá, no kosatka sa aj tak nasýti. Pri zabíjaní sú kosatky veľmi vynaliezavé a hravé. Občas si medzi sebou pohadzujú tulene, čím ich omráčia a zabijú. Zatiaľ čo lososy sú obvykle lovené jednotlivcom alebo malou skupinkou, slede sú často chytané technikou kolotočového krmenia. To znamená, že kosatka nadženie slede do tesnej gule vypúšťaním výbuchov bublín alebo šľahmi svojich bočných plutiev. Potom zasiahne gulu plným úderom svojho chvosta, čím omráči alebo usmrtí až 15 sledov a okamžite ich skonzumuje. Technika kolotočového krmenia bola potvrdená iba v norskej populácii kosatiek a u niektorých oceánskych druhov delfínov. Uškace napríklad zabíjajú údermi hlavou alebo tým, že ich zasiahnu a omráčia úderom chvosta. Pri love rýb používajú bubliny a zvuky, aby ryby zmiatli a zhromaždili do krdla. V priemere kosatka zožerie 60 kg potravy denne. Kosatky lovia nielen kvôli hladu, ale niekedy aj pre zábavu alebo pre výcvik mláďat. Ide o prejav ich vysokej inteligencie. Samice dospievajú približne vo veku 15 rokov a rodia raz za 5 rokov. Gravidita trvá asi 17 mesiacov. Je to vlastne jedno z najdlhších tehotenstiev medzi cicavcami. Mladia po narodení meria približne 2 až 2,5 metra a váži okolo 150 kg. V stabilných skupinách nastáva pôrod v ktoromkoľvek ročnom období. K najobľúbenejším mesiacom ale patria zimné. Úmrtnosť novonarodených mláďat je veľmi vysoká. Podľa jedného prieskumu takmer polovica mláďat nedosiahne veku 6 mesiacov. Mláďatá vyžadujú dvojročnú starostlivosť. Pevnú potravu však prijímajú už vo veku 12 mesiacov. Matky ich krmia až do veku 40 mesiacov, čo znamená, že v priebehu života vychovajú 5 mláďat. Kosatky sú veľmi starostlivé matky. Mláďatá učia loviť, plávať a komunikovať. Samice sa obvykle dožívajú 50 rokov. Vo výnimočných prípadoch však môžu dosiahnuť 80 až 90 rokov. Samce začínajú byť sexuálne aktívni vo veku 15 rokov a priemerne sa dožívajú 30, výnimočne až 50 rokov. Zaujímavosťou je, že samice po menopauze, kedy majú okolo 40 rokov, naďalej žijú a pomáhajú mladším, podobne ako babky u ľudí. Kosatky sú na vrchole potravového reťazca. Nemajú žiadneho prirodzeného nepriateľa, teda okrem človeka. Medzi sebou bojujú zriedka, väčšinou len samce pri súťaži o samicu. Ich zuby a sila im umožňujú poraziť aj žraloka. Dokonca bolo pozorované, že obrátia žraloka na chrbát, čím ho uvedú do stavu nehybnosti, tzv. Tonickej kómy, a potom ho bez odporu zabijú. Bez problémov dokážu zabiť aj žraloka bieleho. Často zmrzačujú ich telá tak, že im vykusnú srdce a pečeň, ktorá im nesmierne chutí. Kosatky patria medzi najinteligentnejšie zvieratá na Zemi. Podobne ako delfíny sú veľmi spevavé tvory. Vydávajú rôzne druhy cvakania, pískania v závislosti od momentálnej činnosti. Počas oddychu sú oveľa tichšie ako pri aktívnej činnosti. Používajú echolokáciu, vysielajú zvukové vlny, ktoré sa odrážajú od objektov a vracajú sa späť, čo im pomáha tzv. Vidieť zvukom. Dokážu rozpoznať jednotlivých členov svojej skupiny podľa hlasu. V zajatí sa naučili napodobňovať ľudskú reč, reagovať na povely a pamätať si tváre. Hoci kosatky vďaka charakteristickému vzhľadu veľkosti a učenlivosti bývajú populárnou súčasťou vodných parkov, kvôli zložitej sieti sociálnych väzieb, ktoré sú pre ne prirodzené, sa im v nich nevodí dobre. Biológovia dokonca naznačujú,
že držať tieto tvory v zajatí akéhokoľvek typu nie je humánne a malo by sa zakázať. Potvrdzujú napríklad aj skutočnosť, že kým v divočine sa kosatky dožívajú bežne viac ako 60 rokov, v zajatí umierajú spravidla ešte pred 30-kou. Kosatky sa vyskytujú vo všetkých oceánoch sveta, od Arktídy po Antarktídu. Sú druhým najrozšírenejším cicavcom hneď po človeku. Nachádzajú sa aj v takých moriach, kde sa veľryby bežne nevyskytujú, napríklad v Stredozemnom a Arabskom mori. Kosatky sú relatívne veľmi početné v oblasti severovýchodného Pacifiku, kde Kanada prechádza do Aliašky, pri pobreží Islandu a pri pobreží Severného Nórska. Pravidelne sú pozorované vo vodách Antarktídy, pri polárnom ľadovci. Uprednostňujú chladnejšie vody, ale možno ich vidieť aj pri tropických pobrežiach. Niekedy sa potápajú do veľkých hĺbok, ale dávajú prednosť pobrežným oblastiam. Sú mimoriadne prispôsobivé, preto sa im darí prežiť v rôznych podmienkach. Kosatky dokážu plávať rýchlosťou až 55 km za hodinu. Vďaka tomu narážajú do brucha žralokov dosť silne na to, aby im tak povediac explodoval žalúdok. Starnúcim kosatkám sa skracuje dĺžka hlavy. Každý kmeň má svoje piesne, jedinečné zvukové signály. Niektoré kosatky sa špecializujú len na určitý druh koristi. Napríklad celé generácie lovia výlučne tulene alebo ryby. V prírode takmer nikdy neublížili človeku. Väčšina útokov, ktoré sa stali, boli v zajatí, kde trpeli stresom. Doposiaľ sa nepodarilo zaznamenať smrteľný útok kosatky na človeka vo voľnej prírode. Vysvetlení existuje niekoľko. Poprvé, ľudia nepredstavujú prirodzenú korisť. Plávajú inak, vydávajú iné zvuky a nemajú tukovú vrstvu ako morské cicavce. Po druhé, kosatky vykazujú zvedavosť, no ich správanie sa v prítomnosti človeka nápadne líši od agresie. Ich mozog váži cca 7 kg a je 5-krát väčší ako ľudský, čo vysvetľuje ich výnimočnú pamäť a učenlivosť. Najstarší známy jedinec kosatky sa dožil 103 rokov. Kosatka dravá je úžasne výnimočné a inteligentné zviera. Spája v sebe silu, rýchlosť, múdrosť, sociálne správanie, ktoré pripomína ľudské spoločenstvá. Je to symbol morskej slobody a rovnováhy v prírode. Aj keď je dravá a mocná, je zároveň citlivá, lojálna a spoločenská. Je to pravý vládca oceánu.